Takmer každý deň mám pacienta, muža alebo ženu, ktorí túžia po počati a nedarí sa im. Ak si ich vyšetrím, tak z klinickej praxi vidím mnohé spoločné menovatele. Či už to sú metabolické, hormonálne, glykemické, zloženie stravy, nedostatok mikronutrientov, alebo neurofyziologické, rozladený mozog, konkrétne autonómny nervový systém, ktorý vlastne vplýva na to, že imunitná reakcia je neadekvátna, má to veľa súvislostí, hormonálna dysregulácia, potom je taká os vlastne prepojenia mozgu a proste hormonálnych centier, ktoré vlastne sú rozladené, takisto sympatiková dominancia, to znamená vetva autonómneho nervového systému, ktorý jednoducho je dominantný, ktorý má veľmi veľa negatívnych dopadov na ich, potenciál počať. A jednoducho teším sa, že sú spôsoby, ako sa dá týmto ľuďom pomôcť od výživy, cez neurocvičenia, cez pohyb, cez mnohé usmernenia a tak vlastne možno pomôcť k zvýšeniu potenciálu počatia prirodzenou cestou.